Takže čaute všetci, ja som Moutaj a vy práve sledujete ďalšie videjko z Clash of Clans. Áno, presne tak, je to tak, máme tu Clash of Clans. Je to práve preto, lebo som sa tak rozhodol, že ho natočím, proste je to super. Ale chcem vás informovať o tom, že nezvykajte sa na to, že by bolo stále Clash of Clans. Clash of Clans videá budú bohužiaľ, možno bohudík, vychádzať len vtedy, keď ma to bude baviť, alebo keď nebudem mať čo točiť, alebo keď nebudem stíhať nič iné točiť, alebo keď bude niečo výnimočné. Zvyčajne to bude nejaká výnimočná situácia, ako dneska, keď si upgrademe Queenu o 3 alebo koľko tých koksov levelov proste. Je to neskutočné, nechápem to absolútne vôbec. Použijeme všetkých 5 builder potionov, použijeme proste kopu ďalších vecí. Každopádne, poďme mi rovno do videjka, ja už to nebudem zdržovať. Dúfam, že green screen fičí v pohode, lebo som mal problémy trošku, doteraz som editoval predtočené videjka, ktoré si predtáčam, ale teda akože dúfam, že to bude v pohode. Každopádne, nebudem zdržovať, lebo ja už tu ten dark a tie runov všetko proste držím hrozne dlho, ale že hrozne, zabudol som si zapnúť stopky, takže zapnem ich teraz. Lebo po 10 minútach musím vždycky reštartnúť kameru, aby to nahrávalo ďalej. Každopádne, čo tu spravíme ako prvé, je, že šláhneme Queenu na level 63, ale tým nekončíme, my ju totiž to búkneme, bum, teraz si zoberieme zasraný, Rune of Dark Elixir, použijeme ho, bum, dáme ju na 64, ale my ju zase budeme bookovať a to takým spôsobom pýtať, že sa však ty nemáš už book. Ale pozrite sa, túto mám book, zoberieme 3 booky, zoberieme túto goldy, zoberieme túto lopatu, túto zoberieme goldy asi, alebo gemy, asi gemy a túto zoberieme laboratory potion, boom, collect rewards, bam, je to tam, môžeme si vybrať aj goldy, ktoré máme, budeme mať 11 miliónov i 100. Každopádne teda bookneme znovu Queenu, no a túto z gold passu si rovno vyberieme takto jednu Rune of Dark Elixir a keďže ja ešte potrebujem hantiť strašne veľa elixíru a všetkého, tak najprv vyremovujem toto a blablabla, tak ako prvé dáme túto pána Army Campa upgradovať na level 10, bum, nech sa páči, máme tam level 10. No a posledná vec, ktorú tu dáme dneska, ako upgradovať, je teda X-Bow na level 6, čo je vlastne posledný X-Bow. Inak ja som vám vôbec neukázal, čo všetko som upgradoval za celé prázdniny. Vidíte, že tu mám reálne, do náhody nesledoval streamy, tak mám strašne veľa hradieb. Mám teda Queenu na 64, čo je posledný level pred maxom. Bohužiaľ, nestihnem ju dať na max do CVL. Mohol som použiť runu a dať ju, ale 5 dní a CVL začína za... Niekto to má strašne irituje, čo tu spraví toto for you a more. CVL začína za 1 deň 20 hodín, čiže by som vlastne nestihol a dohodli sme sa s Geniem, že CVL určite musia mať len všetci heroes, takže proste... Určite áno, vidíte, tuto píše Tomáš, že pôjde, ale uvidíme, že on je TH12, sakra. Božeš, veľa ľudí tu má proste TH12, ono potom to hlás strašne silných superov. Joj, ale nevadí. Každopádne zostal nám jeden builder, ktorého budeme mať tak do rezervy, keď skončí Gold Pass na hradby. No a určite sa pýtate, čo spravím s Darkom, keď skončí Gold Pass, lebo Gold Pass skončí už zajtra. Čož asi znamená, že je zajtra aj 19 hodín, to je až v sobotu ráno, takže videjko bohužiaľ nebude, lebo v sobotu budem odcestovaný preč, takže to nič. Každopádne, ja by som aj búkol tuto teraz hned tento Wolfwrecker, abych tam mal prázdnu laborku, ale ono ja to búknem až zajtra, alebo si to búkneme teraz, aby ste nepovedali, lebo tuto dostanem aj tak ďalší búk, teda niekde tuto som ho videl, nevidel. Tak potom sa mi to zdalo, ja aj túto oferku som chcel kúpiť, ale teda nebudeme kúpovať, lebo za chvíľu bude Gold Pass, takže ju nebudem kúpovať. Ale teda mám ešte veľmi, veľmi veľa búkov, mám tu Book of Fighting, Book of Spells, ok, tak to veľmi veľa není, ale runy, runov mám dosť a ešte 3 tieto one. A čo my spravíme, je, že ja asi reálne tú Queenu dám. Ja rozmýšľam, že prvý CVL day tam proste nebudem a že ju dám. Reálne asi upgradem tú Queenu až na max. Proste, bohužiaľ teda ospravedlňujem sa, Gege, ak náhodou toto videjko sleduješ, ale ja som nemohol vydržať. Ja som teda dal Rune of Gold, dal som teda Queenu na 65, no a čo spravím? Jeden boost potion, druhý boost potion, tretí boost potion, štvrtý boost potion, piatý boost potion. Čože vlastne úplne maximum boost potionov, ktoré môžete mať. No a ešte keďže tu mám ďalších 5 training potionov, ktoré musím vybrať, tak určite si aktivujem aj training boost, ja tu budem hodinu hrať. No a posledný reward, konečne tá jednotka zasraná, teda, ups, pardon, tuto by Discord vybehol.
tak vlastne tú jednotku, teda zrušíme tým, že to vykolektujem. Práve som si uvedomil, že nemal som pri sebe mikrofón, takže sa ospravedlňujem, ak náhodou bol nejaký šum alebo čokoľvek, musel som zhlasiť mikrofón, respektíve, lebo som ho mal takto ďaleko, lebo som ho mal odložený, takže sa za to ospravedlňujem. Každopádne už mám vybratý celý Gold Pass, proste mám vlastne všetko a dúfam, že toto, čo je za tých Archer Queen, tých 5 dní a 13 hodín, že sa stiahne aspoň na pár dní. A ja teda som to pokazil trošku, ja viem, že som si dal tú Queenu pred CVL, ale tak zase, no, uvidíme, o koľko to skráti. Ono to určite neskráti o toľko, ale ono to stojí 800 gemov, ja to keď tak budem gemovať na CVL, tam, pokiaľ tam bude nejakých 300 gemov, tak ja to asi gemnem, lebo reálne teraz bolo v Gold Passe strašne veľa gemov. A keď aj v tom ďalšom Gold Passe bude tak veľa gemov, tak je to reálne v pohode. Uvidíme. Každopádne ja to nebudem riešiť, mám aj Book of Spells, ktorý vlastne využijem ja potom na booknutie ďalšieho nejakého spellu, skôr Dark Spellu, lenže bohužiaľ Dark Spell najdrahší je momentálne asi tento Skeleton Spell, takže to asi reálne využívať nebudem. Pravdepodobne by som mohol použiť tieto 3 boosty na to, abych to zrýchlil zo 6 dní, lenže potom ja budem s plným Darkom. Jako ono to reálne asi nevadí. Ja použijem, keď už máme to videjko, kde reálne dávam strašne moc veci, tak boostnem aj toto. On by to mohlo skrátiť o pár, o jeden deň by to mohlo skrátiť, dúfam. A však nevadí, keď tak ja budem pretekať tým Darkom, však to nevadí. Každopádne ja si dám ešte, ja si dám útok. Proste inak prakticky som stále nedokončil celý. Takže fúha, neviem, či bude nejaké videjko presne, kde dokončuje celý praktis. Napadlo mňa, že budem dokončovať praktis bez praktisu. Čo už vám hovorí, že bolta, ale to nedáva zmysel, ale dáva. Keď si tak zoberiete, tak praktis bez praktisu znamená to, že si vyskúšam svoje skilly a nejakú armádu a mám z toho aj loot, takže čo ja viem, prečo nie. Každopádne nebudem zdržovať, túto klasické čakanie v mráčikoch bude mať vždycky, jak inak sa to dá riešiť, ale teda strihneme si to a uvidíme sa, keď tu niekto bude. Prisahám, že toto mi fakt nechybalo, také dlhé hľadanie a čakanie na oponenta v Clash of Clans. Proste neverím tomu, že som sa do toho naspäť dal točiť to, lebo keď normálne netočím, tak si vyčilujem, pustím si tam nejaké YouTube video, nejaké proste veci a teď. Ale proste teraz, keď točím, tak nemôžem. Inak zmenil som taktiku pre tých, čo znovu nesledujú streamy, nesledovali cez prázdniny, bolo niekoľko streamov cez prázdniny, takže môžete si to pozrieť, ja si z toho spravím aj zoznam videí, keď tak vám to šlahnem tu doprava hore na kartu. A keď nie, tak sa ospravedlňujem za to, ale proste ide o to, že útočím tak, že vyčistím okolo baby drakmi a snažím sa tú hru viacej tak brať vážne, lebo všetci sa mi nadávali, že tú hru beriem tak zľahka, že si to mám začať venovať tomu normálne a blablabla, že nemám útočiť jak retard a proste prečo to tam len hádžem a one hand a blablabla a čo ja viem čo všetko. Tak teraz sa snažím trošičku viacej rozmýšľať popri tom, nehovorím, že úplne, ale len trošičku, keď pokladáme baby drakov napríklad a tak ďalej. Každopádne dúfam, že som všetko zapol, lebo ja som každé nahrávanie vypínal, proste na čo budem mať. Ja som si pomýlil spely, upsík, to bude bolieť, tak tam dám rage pred to ešte. Ja som si pomýlil trošku spely, aksík, a ono to sakra nácek, sakra, tam už mi končí za chvíľu Edra, ktorý je klonnutý, takže za chvíľu bude po ptákach, už mi skončil, tak nice, no není to nice, ale dáme Wardenovú abilitu, tak, pohodička. Inak neviem, či aj tuto je, prečo som išiel z tej strany, kde není loot a retard. Inak neviem, či aj tu v Clash of Clans mám v pozadí hudbičku, alebo len v Rush Wars. Poprípadne, ak ste nevideli ešte diel z Rush Wars, tak nech sa páči, tu v pravom hore opäť kartička. Mal to, by som tam mohol dať, už keď nezabudnem, dúfam, teda aspoň myslím. Ale proste našiel som loot konečne nejaký, i keď slabý, ale ja som fakt tu, uvidíte, vlastne podľa boostov uvidíme, koľko som tu ja čakal, lebo proste ja som aj našiel medzi tým nejakých oponentov a tí mali 10 000 goldu, prísam, 10 000, aj bych vám ukázal záznam, ale ja som vypínal nahrávanie, takže vám ho neukážem, bohužiaľ. Ale podľa boostov tak uvidíme, typujem, že takých 20 minút som tu sedel určite a čakal, takže uvidíme. Môžete si keď tak dole do komentáru tipnúť, že koľko som čakal ešte kým to takto, a keď už budete v tých komentároch, napíšte mi tam niečo dobré a môžete aj like dať, pokiaľ už tam budete. No a pokiaľ si tu nový, určite odoberaj, točím všelijaké série a Clash of Clans výnimočne, jak som hovoril. Jak dneska, keď som si dal ten oný. Každopádne poďme sa pozrieť, koľko minút. Vidíme, že do viacej 24 minút sme tu čakali vlastne.
Na toto inak mám tu aj event army, vidíte, že tu mám troch drakov a to je vlastne tento event, že použitých drakov, aby som dostal do potion, takže ešte viac si to zrýchlíme, keď to dám potom sem, to bude v pohode, proste chill, ale toto úplne 11 dní a 11 dní, wow, to som dal naraz proste army camp a tento, ale boost. Buildery staré, jo, toto sa už skrátilo o, že by o hodinku možno. Tak ja keď tak v tých troch prvých CVL day nebudem, uvidíme, možno budem, keďže budem mať aj Wardena, aj Kinga, lebo Kinga určite nedám z Gold Passu upgradovať, určite nie. Tam, čo spravím z Gold Passu je proste, že šláhnem toto, alebo budem pretikať. Ja som sa poučil, lebo minulú CVL sme bohužiaľ, nie CVL, ale CVL padli dole do kryštál dvojky. Tu sme sa udržali proste, vidíte, že 5. miesto, no a potom to prišlo, že 8. miesto a to bolo zlé. To sme veľmi moc pokazili, mali sme strašne silných superov, skoro nikto neútočil, bo boli prázdniny a tak ďalej, tak ďalej. Tak teraz to chceme zobrať vážne a reálne proste si ísť zaútočiť, alebo nie zaútočiť, ale proste útočiť tak, aby to bolo reálne v výhra proste, postup, výhra. Prepnem sa na Foxyka, ktorého ste tiež dole videli, inak zanedbávam strašne Foxyka. Ja bych to aj niekomu z vás požičal ten účet, ale viete ako, no predstavte si, že požičate svoj účet ostatným a to je proste, nič moc, no. Chápete, takže si donetnem Edragona, Rage a Slammer máme, takže tento chce vzduch a Rage, tak aby, keď už som tu, tak dáme vzduch a Rage, Edrag, Freeze, Stone Slammer, Edrag, tu máš Freeze a máš to všetko. Tu dáme stavať 3 Freeziky, či 4, či koľko som ich donetol, chlapci. Počka, tu máme nejak moc, tu má byť, počkaj, čo? 5 a 3? A 4, áno, 5 frizov tu mám mať. Takže ja tu mám mať rage, ty retardko sprostý. Ja už viem, ja už som na to prišiel. Na túto všetky balóny, 4 a zbytok edraci, tak pohoda. Dobre som si pamätal, každopádne prepneme sa naspäť. Ani reálne neviem, koľko natáčame, lebo proste ak som vypínal to nahrávanie, tak ono to proste, čo ja viem, takže keď tak bude kratšie videjko, keď tak bude dlhšie, ja neviem, absolútne nemám páru o tom, že jak bude dlhé, ale teda ešte predtým, než si dám hľadať oponenta, tak aby sme to mali, tak ja tam startnem Clan War, pravdepodobne, lebo máme tu 13 aktívnych, ale ešte predtým, alebo skúsime, dáme celoklanovku. 38, to je už čelo 35, veď 35 asi nejde, čo? Banana, Liquidatora, Rogera vypnúť, Wolfera, Brandra, všetci čo majú Ligu by ich zapol. Proste absolútne všetci čo majú Ligu by ich zapol a bolo by to hotovo. 25-25 ide, takže to by šlo celkom, ale týchto slabších bych vypol, napríklad Vexa. Vexa hrám, takže, čo ja viem, Banan, David, Liquidator, Baronidas neútočil minulý útok, takže neviem. A dáme tam, skúsime tam dať, alebo dobre, dáme si takú slabšiu worku, dáme si slabšiu worku, veď predsa oni sú off, takže zapneme Baronidasa. Dáme 25v25, nepýtajte sa ma preto 25v25, pretože som sa tak rozhodol, Clan War začína za 1-19 hodín, tak to by som mal asi cancelnúť, ne? Rozmýšľam, že to je 2 dní, to kým, tam bude 12 hodín skok, ale to nevadí, ja si myslím, že to by mohlo ísť teoreticky, ale radšej si počkáme už rovno na ligy, nebudem to spúšťať. Ono by to vyšlo, ale niečo mi hovorí, že by som nemal takto, nie že riskovať, lebo to vyjde 100%, ale že by som nemal proste zapínať 25v25, lebo zbytočne by sme prehrali a teraz som chcel ukázať vám popisok, ale teda, lebo tu reálne máme túto Warlock, že proste normálny klasik, vidíte, prehra. To sa proste nedá, to proste nechápem absolútne vôbec, toto bola moja prehra, lebo ja som, včera som neútočil, lebo hovorím si, že reálne proste na video zaútočil, ja stanem ráno a 10 sekúnd dokonca a ja som si nevšimol, vôbec som nestihol absolútne, tak som klikol na jednotku, že na ľud, ale mohol som to dorovnať a vlastne aj vyhrať, keď by som zaútočil túto, a sakra, to je už jedno. Proste keby som zaútočil na niekoho iného, dal hviezdičku, tak by to bola remiza na percento, aby sme vyhrali a proste nevadí. Nevadí, stalo sa, okej, bola to moja chyba, chápem, ja som si nechával útoky na videa, ale bohužiaľ, teda, mi to nevyšlo za točím video, je 14.06 po obede, takže, každopádne vidíte, že opäť mračno tu máme, takže poďme si stopnúť asi nahrávanie, alebo čo ja viem čo, no a uvidíme sa, keď nájdeme oponenta. Dámy a páni, to čakanie sa vyplatilo, teraz som nečakal tak veľmi dlho, ale teda máme tu oponenta, ktorý má tak brutálne moc lootu, že nechápem, 800 tisícovka práve teraz incoming, poďme sendať takto drakov, aby to zničili, poďme sendať jedného a druhého edraka,
Poďme dať aj sem jedného Edraka, druhého Edraka, aby vykradli loot, čo je po bokoch. Vidíte, že krásne Edraci svojim bleskovým útokom, jak Pikachu, použijú proste ultinu, ktorá jednoducho to šlahne bum bum bum. Ja som teraz prednedávnom točil Pokémonov a ešte som ich nezostrihal, ani asi nebudem zostrihávať, pretože neviem, či by sa vám tá séria reálne páčila. A tak vlastne som ich ani nejak nedotočil, ale tuto by sme mohli dať Kinga, keď už Queenu nemáme, a mohli by sme ho aj ragenúť, čak on vlastne, no to je jedno prakticky, a mohli by sme mu dať takýto rage, ako trošku je to dobre, trošku sme minuli Kinga, nevadí. Každopádne poďme my z tejto strany, určite nebudeme chodiť z tej strany, jak sa má ísť, teda jak si myslia, že pôjdeme, lebo tam máš strašne veľa defense a proste všetkého, takže to tam reálne nepôjdeme, neviem, či som si mikrofón nedal blízko, nevadí. Keď tak, boom, nice, dáme Warden Ability, lebo tu je všade proste všetko. Frizneme sweepre, alebo sweeper 1, 2, 3, 8, 12 na druhu, boom. Mohli sme friznúť aj Eagle, ale dobre, nevadí, Bowtie retardko. Dobre, Bowtieko retardko, to by sa hodilo, ako, to by sa hodilo, jak názov videa, Bowtieko retardko, to by bolo cool celkom. Čo si myslíte o to názve? Ale to som chcel povedať, že Pokémonov som točil a nezostrihal som ich, lebo som si povedal, že bude to pre vás možno hlúposť. Je to taká, je to TCG online, čiže Trading Card Simulator, či Trading Card Game Pokémon proste, ktorý vlastne hráte Pokémon kartičky v počítači, je to taká hra, ktorú si môžete reálne zahrať aj v realite, ale keďže sme v 21. storočí, tak hráme v počítači také hry. Každopádne máme až za 2 minuty request, čož nevadí. Čo sa v Builder Base zmenilo, tak vlastne ja mám ináč, ja mám 6. buildera, to ani vy neviete, ja mám 6. buildera, to ste si určite všimli, to preto, lebo tu mám tohto mojho otohatika. Mohli by sme si aj tu zaútočiť, lebo chcel som dať túto srandu na vyšší level, ale teda my nebudeme útočiť, ja to nechám na šporenie s minou, tak to zoberiem iba, vykolektujem si túto tieto stromčeky a toto blablabla, tak nice, pohoda, easy, pohoda, jazz, nice. Toto, ako vidíte, že mám všetkých 6 builderov zaneprázdnených, čo ja zvyčajne nerobím, ale tak čo už mám s tým robiť, proste nepomôžem si, 34 sekúnd by sme mohli počkať, ale tu sa to zvýšilo, už 2 hodiny skrátilo a to máme hodinu pomimo, pol hodinu pomimo, takže 2 hodiny, čiže 2 hodiny za pol hodinu, tak tu máme 4 hodiny za hodinu, tu máme 4x5 je 20, čiže 20 hodín za 5 builder boostov sa skráti táto kvína. Čiže o jeden deň, čiže tam bude 4 dní a keďže Clan War Liga začína za jeden deň, tak to bude 3 dní, keďže Preparation Day tak 2 dní, takže a keby som ešte spustil teraz CV, tak to bude jeden deň, takže to tak aj spravím, takže nakoniec som dospel k záveru, k tomu, že vlastne môžem zapnúť Clan War, rozmyslel som si to nejakým spôsobom proste a 21, 22, 23, 24, 25, nejaký energy, GG tu, GG ho nebudem zapínať ani Xmasa, všetci čo sú off, budú off a niektorých som zapol, takže pohoda, OK, teraz si určite povedia v čete, že som retardovaný, ale pribyť do Clan War potom nepôjde k Clan War League, ale ja to zapnem, preto lebo proste máme čas 1 deň 19 hodín a už bude končiť Clan War za 12 hodín po tomto, ale čo, tak pri najhoršom nebudeme mať Clan War League, no bože. Nie, každopádne to je z dnešného videa, že všetko, zapísme si Clan War, ešte keď budem strihať náhodou toto videjko a už nájde opotenta, tak vám pošlem screen, niekde tu toho uvidíte, keď nie, tak ho tam nemáte. No a to je z dnešného videa, že všetko, takže pokiaľ sa ti video páčilo, nezabudne také palec nahore, obrovský palec nahore, daj ho tam aj 3x, 6x, 9x, proste vždycky musí to byť tak, aby tam svietil na modro, to není také ťažké. Odoberaj ma, ak si tu nový, budú Clash of Clans videá, budú všelijaké videá, budú proste elite, bude všetko. Každopádne, ja sa s vami lúčim, nezabúdaj, motoriky sú život, stoj si za svojím, to je proste základ byť, stáť si za svojím. No a my sa vidíme ďalšie videá, takže čau čau.